I také veci hovoríš, i také veci hovoríš. Čo mám rozprávať, že nie je tu. Najprv sa rozprávať o tabáku a potom o... On nie tabák. Si sa všetkého nehodí, strátiš kľúč od toho panika. Nie je dobrý. Čo si mu brakuje? Ty nemáš už? Ešte natočíme západ slnka a končíme, ideme si pustiť, čo si natočili. Ešte musíme lepší tabak. Tak, počúvaj, ty choď ku oknu. A tak akože taký zasnený pohľad, ale to už sme v mestečku Čabovce a ja by som tak chcel, že kostolnú väžu zachytím, chápeš, vieš, ak nie? Tak v kresle, skús otvoriť okno, otvor okno. Vieš, ak nie? Aj hore. Čo ty si sa, aha, ty s tým palcom. A tak ako, ja vypnem svetlo. Je to tak dlhé? Jasne, nie, však neuvidíme nič. Otvor a tak aspoň. A to už musíme sa pozrieť do Čaboviec, ja tak zaostrím. Do piky. Kuchni tak tam. Dobre. Á, do piky nevidím kostolnú väžu. Škoda, že západ slnka sme nevystihli. No, poď, ja berem. No. Nie, tak ako seď v kresle, ja tak vonku pohľadom. Ale to už nám vyrozpráva samotné mesto Postajok. Počkaj. Ale že nevidím. Tak. Tento príbeh je tajomný tak ako ja. No, hovor. No a samotný príbeh sa bude odohrávať už konkrétne v mestečku Bardejov Postajok. Postajok, a ne Bardejov ty puku. To je nedalo, aby nerozbieral ešte zo... Je to ostatný hudák.